Vítam vás na YouTube kanále investičnyblog.sk, moje meno je Peter Rakvica a toto video je určené pre všetkých, ktorí si chcú skúsiť trading, ale nemajú vlastný kapitál na to, aby si založili ostrý účet, ale taktiež aj pre ľudí, ktorí už trading vyskúšali a zažili margin call, to znamená, že zrušili si svoj vlastne reálny účet s reálnymi peniazmi. V tomto videu urobíme registráciu do služby Darwinex Zero. Je to služba, kde pomocou virtuálneho obchodného účtu získate kapitál vo výške $100 000, ktorým môžete obchodovať a následne v rámci toho svojho obchodovania, pokiaľ budete dobrí, tak môžete získavať alokácie od 30 000 do zhruba 375 000, ktoré môžete následne zhodnocovať a z tohto zhodnotenia následne dostávate vyplatené reálne peniaze. Táto služba stojí len 38 € na mesiac s tým, že pokiaľ dosiahnete ten virtuálny kapitál, tak už vlastne zo ziskov, ktoré vlastne získate zhodnocovaním toho virtuálneho kapitálu, môžete potom si tento poplatok platiť. V linku v popise tohto videa nájdete aj kód, ktorým si môžete znížiť tú prvú mesačnú platbu z 38 € na 18, nakoľko vlastne ten kupón má hodnotu 20 €, to znamená, že z toho prvého mesiaca budete mať zľavu 20 € a tým pádom vás to bude stať len 18 €. S tým, že už vlastne v druhom mesiaci, pokiaľ by ste boli šikovní, môžete vlastne získať alokáciu a už v treťom mesiaci môžete mať z tejto alokácie prvé reálne peniaze a tým pádom si tento poplatok zaplatiť. Takýmto spôsobom si môžete postupne vlastne vytvoriť alebo zarobiť svoj prvý kapitál na to, aby ste si v budúcnosti mohli založiť ostrý účet. Tieto alokácie a trading, ktorý tam budete robiť, vás môžu doviesť k tomu, že budete mať plnohodnotný track record, ktorý, pokiaľ bude zaujímavý, môže prilákať aj investorov. To znamená, že môžu ľudia investovať svoj kapitál, ktorý vy môžete zhodnocovať a môžete takýmto spôsobom zarábať peniaze. Bližšie informácie, čo sa týka vlastne tejto služby Darwinex Zero, si môžete pozrieť vo videu, ktoré sme pre vás v minulosti natočili. To video sa volá, že ako získať skutočné peniaze z virtuálneho tradingu na Darwinex Zero a karta na toto video vám vybehne tuto hore alebo nájdete linku v popise tohto videa. Okrem toho vám dole do popisu tohto videa dám linku priamo na stránky Darwinex Zero, kde je to presne rozpísané, to znamená, že čo musíte splňať na to, aby ste získali tento virtuálny kapitál, ako to funguje, na ako dlho tú alokáciu dostanete, aké percentá potom z toho zhodnoteného kapitálu môžete očakávať, že dostanete vyplatené vo forme provízie. Takže toto všetko nájdete naozaj v popise videa. A teraz poďme na samotnú registráciu. Takže do svojho vyhľadávača si zadajte adresu www.darwinex.com s dvojitým V. Vidíte to momentálne aj na obrazovke. Otvorí sa vám úvodná stránka služby Darwinex Zero. Následne vpravo hore máte tlačítko zaregistrovať, na ktoré keď kliknete, tak sa vám otvorí vlastne už stránka priamo s danou registráciou. Tam vlastne ako prvú vec po vás budú chcieť váš mail. Tu odporúčam zadávať mail, napríklad Gmail alebo po prípade ProtonMail. Nie sú vhodné nejaké firemné maily a tak ďalej, pretože niekedy vlastne servere potom nedoručujú v danom čase správy alebo po prípade niekedy vôbec, pretože z takýchto služieb niektoré servere tie správy blokujú. Čo sa týka toho mailu, tak tu vlastne do toho prvého polička ho zadáte. Ako druhé poličko je užívateľské meno, takže tu si môžete vytvoriť akékoľvek, ono vám to potom označí, že či dané užívateľské meno je voľné, takže ja tam zvolím, že IB.SK Zero. Túto si necháte zem teda daňovej rezidencie, alebo teda krajinu daňovej rezidencie. Na pravej strane si zvolíte typ účtu.
Ja na začiatok odporúčam vybrať ten prvý, čiže Forex a CFD na MetaTrader 5. Takže vyberám typ účtu, odsúhlasím zásady ochrany súkromia a následne dole, pokiaľ teda máte ten zľavový kupón, ktorý nájdete v popise tohto videa, tak zadáte zľavový kupón, stlačíte tlačítko použiť a následne stlačíte tlačítko oranžové pokračovať k platbe. Tu keď dáte pokračovať k platbe, tak vidíte, že mne vyhodilo, že poleb musí obsahovať iba písmena alebo čísla, takže ten počiarkovník tam byť nemôže, takže ja ho vymažem a znova tam pokračovať k platbe. Teraz to bolo v poriadku, vyplníte kapšu. A máme tu ďalšiu hlášku, že toto užívateľské meno je už obsadené, takže dáme ešte raz. Tentokrát to je v poriadku a chce od nás meno a priezvisko. Vyberieme kraj. Tu potom chce vlastne číslo kreditnej karty, z ktorej vám, alebo teda PayPalu, z ktorej vám bude strhať potom ten pravidelný mesačný poplatok vo výške tých 38 € za túto službu. Keď to máme všetko vyplnené, tak vlastne stlačíme tlačítko na pravej strane zaplaťte nyní. Následne vás aplikácia vyzve na to, aby ste potvrdili vlastne tú danú platbu, čiže aplikácia vašej banky alebo služby, ktorú používate. A tým pádom vlastne je registrácia úspešne dokončená. Potom musíte ísť do svojho mailu, kde máte mail od Darwinex Zero, ktorým verifikujete svoju mailovú adresu a nastavíte si heslo. Takže ja klikám maily na zvolte si nové heslo, alebo teda heslo. A kliknete na tlačítko obnoviť heslo. Pokiaľ ste zvolili tak ako ja, a v hesle aj užívateľské meno, tak si to musíte zmeniť. Takže znova klikám na tlačítko obnoviť heslo. Tentokrát je to správne. Priamo vás hodí už do užívateľského rozhrania služby Darwinex Zero. Hneď na úvod vám tu vlastne vyhodí informáciu, ktorú potrebujete na to, aby ste sa potom vedeli prihlásiť do aplikácií, ktoré slúžia na obchodovanie. V našom prípade sme si zvolili MetaTrader 5 a je to vlastne číslo účtu a vaše heslo potom do danej aplikácie, pomocou ktorých potom budete obchodovať, ale na to môžete použiť aj webový terminál, ale tam od vás tiež bude chcieť to prihlasovacie meno a heslo, čiže v tomto prípade prihlasovacím menom je vlastne číslo toho obchodného účtu. A takisto tu máte vlastne potom server, ktorý musíte vybrať, ale to si ukážeme, keď budeme riešiť webový terminál alebo keď budeme riešiť nastavenie tých aplikácií MetaTrader 5, či už na smartfóne alebo na tablete.
Takže tu odporúčam si pre istotu vlastne urobiť print screen obrazovky a uložiť si tieto údaje. Následne sa vlastne nachádzate na úvodnej stránke Darwinex Zero, kde máte nejaké základné informácie o vašom účte a plus tu máte nejaký program doporučenia, čiže pokiaľ túto službu odporúčite, tak vy získavate nejaké kredity a v rámci tých kreditov potom sa vám znižuje váš poplatok a takisto ten váš známy alebo niekto, kto využije tú registráciu pomocou vášho kódu, tak získava vlastne zľavu 10 eur z toho prvého mesačného poplatku. Takže tuto máte vlastne informácie o sebe, čiže dalo nás to do nastavenia vašeho konta, kde máte vlastne všetky informácie, ktoré potrebujete na to, aby ste mohli začať. A pokiaľ kliknete vľavo hore na Môj Darwin, tak tu už máte vlastne základné informácie o tom vašom Darwinovi, ktorý sa začne generovať v momente, keď otvoríte prvý obchod, čo si samozrejme ukážeme tiež v ďalších videách. Každý Darwin má v podstate taký ticker, ktorý má vlastne 4 písmena. V našom prípade teda náš Darwin má 4 písmenka NRDI a tu potom budete vidieť, keď otvoríte prvý obchod, tak sa začnú pomaličky generovať vlastne všetky štatistiky, ktoré vám daná služba bude vedieť ponúknuť. Čo si vlastne tiež ukážeme potom v ďalšom videu. Dneska ale toto video malo byť len o registrácii, čiže chcel som vás s ňou previesť, aby ste videli, ako celý proces funguje a ako rýchlo sa to dá nejakým spôsobom zvládnuť i napriek tým konkrétnym problémom, ktoré ja som tu zadal, ale som veľmi rád, že nastali, pretože vlastne aspoň budete vedieť, čomu sa vyvarovať pri tej registrácii a tá vaša registrácia môže byť tým pádom ešte oveľa rýchlejšia. Takže ak ste sa dokázali úspešne zaregistrovať, tak mám pre vás veľmi dobrú správu, že všetci ľudia, ktorí sa zaregistrujú pod tým môjim vlastne kódom, tak budú mať možnosť byť vedení a vám ukážem, akým spôsobom byť v Darwinex Zero úspešný. Ak chcete vidieť môj reálny track record tiež tejto služby Darwinex Zero, tak ho nájdete v popise videa. Tam môžete sledovať, ako sa mne darí v rámci Darwinex Zero. A pokiaľ chcete vidieť môj reálny track record ostrého účtu, tak ten tiež dole nájdete v popise videa. A tam už je viac ako ročná história a môžete sa pozrieť, že ako sa mi v jednotlivé mesiace darilo a či sa mi podarilo napríklad tie alokácie získať a zhodnocovať ten kapitál a teda tým pádom zarobiť aj nejaké peniaze v rámci toho zhodnotenia tohto kapitálu. Takže to je z mojej strany na toto video všetko. Ak ste ho dopozerali do konca, tak veľmi pekne ďakujem. Ak ste sa zaregistrovali, dajte o tom vedieť, buď teda do komentáru, alebo navštívte niektoré z našich sociálnych sietí, napríklad hlavne Telegram. V Telegrame máme skupinu v podstate ľudí, ktorí to s tradingom myslia vážne, alebo po prípade investormi, ktorí investovali do mojej reálnej ostrej stratégie v Darwinexe. Alebo po prípade môžete využiť Facebook skupinu, ktorej link vlastne tiež nájdete v popise tohto videa, kde sa združujú ľudia, ktorých vlastne zaujíma investovanie a trading ako taký. Takže ďakujem pekne za pozretie a vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa pekne.